Starostlivosť o človeka so schizofréniou môže byť stresujúca. Je to zvyčajne dlhotrvajúca výzva, pri ktorej sa postupne hromadia a formujú emócie. Sklamaním môže byť najmä to, keď sa vám všetko zdá nepochopiteľné a beznádejné a napriek vynaloženiu veľkého úsilia sa stav vášho blízkeho zhoršuje. Navyše, ak veríte, že ste jediným zodpovedným, objaví sa stres a ten vás môže ovplyvniť fyzicky aj psychicky. Niektoré z najčastejších príznakov stresu blízkych pacientov zahŕňajú pocit úzkosti, depresie a podráždenosti, pocit únavy a vyčerpania a problémy so spánkom. Môžu sa tiež objaviť prehnané reakcie, zdravotné problémy či ťažkosti so sústredením. Neustále pocity rozhorčenia, konzumácia veľkého množstva alkoholu a cigariet, prejedanie sa, vyhýbanie sa povinnostiam a minimum oddychu a relaxácie sú tiež znakmi stresu, ktorý prežívate. Ak však tento stres nekontrolujete, môže to negatívne ovplyvniť vaše duševné zdravie a vzťahy. Môže to vyústiť do vyhorenia či stavu emočného, mentálneho aj fyzického vyčerpania, čo je zas škodlivé pre obe strany.